Dobrý deň, dnes by som vám rád predstavil rodinný dom na predaj, ktorý sa nachádza v Poprade, časť Veľká, na Vodárenskej ulici. Nehnuteľnosti prislúcha takmer 700 štvorákový pozemok, ktorého súčasťou je aj táto samostatne stojaca garáž. Tento dom momentálne disponuje 5 izbami, kuchyňou, 2 kúpeľňami, je kompletne podpivničený s možnosťou rekonštrukcie na dvojgeneračné bývanie. Veľkou výhodou tohto dvojposchodového domu je to, že každé poschodie má samostatný balkón. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte a pôjdeme sa spoločne na neho pozrieť. Volám sa Slavomír Bušovský a v realitách som doma.